vlastnějaci ničivou zbraň. Jsou to kamene nekonečná. Chce ovládnout vesmír. Zničím váš svět. Ale s tým to nerátal. Holosto, ako sa voláš? Star-Lord. Kto? Star-Lord, ten legendárny zločinec. Chlapi, kašle. Nie sú to klasickí hrdinovia. Už sa ma snažilo zabiť mnoho týpkov. Rozhodne sa to nepodarí stromu ani hovoriacemu mývalovi. Čo je mýval? No predsa ty? Niet iného ako som ja, okrem mňa. A nie sú ani úplne normálni. Ale osud celej galaxie je v ich rukách. Je to len metafora. Metafory im celkom unikajú. Mne vôbec nič neunikne. Moje reflexy sú bleskové. Skápem tu obklopená najväčšími blbcami v galaxii. Hej! Necháš to? Vymyslel som plán. Ja som Groot. Groot je jediný z vás, komu to dochádza. Strážcovia galaxie. 10. decembra na Jojke.